Zdravím dámy a páni, tu Rama 91 a dneska ideme hrať Military Tycoon Roblox. Po dlhej dobe som sa rozhodol natočiť nejakú hru, tak ideme teda Roblox. Toto je vlastne moja baseka. Neviem vám to nejako extra vysvetľovať. Jedine čo viem je, že musíme odpáliť pár typkov, čo tu poletujú, lebo som tu videl, že niektorí majú nukleárne bomby a podobne. Takže ideme teraz na to. A tiež som nedávno získal takúto extrémne dobrú káru. Za mňa mega OP, pretože na jeden hit vám vlastne zničí takú tú keby zrúcaninu, vám to ukážem. Takže sa to odbočím. Sice má jeden náboj, ale veľmi rýchlo sa nabíja. Takže sledujte. Ja z toho vidím, to bola taká zrúcanina, ale my chceme ešte jednu. Pozrite, na jeden hit, obidvoch. Bum. Tak a vlastne takáto silná zbraň ma stála veľmi dlho, kým som ju získal, takže bang. Teda je to extrémne OP zbraň, lebo podľa mňa nemá každý takúto zbraň. A ťažko sa mi podarilo ju získať. Ešte týchto odpraskneme. Bum. No dobré, ideme na to. Ideme si nájsť nejaký terč. Takže asi by som začal normálnymi basekami a skúsiť nejaký raid. Alebo tu nám máme ešte fortressu, to by som mohla odbombiť. Vidíte? Odbachol som im celú stenu. To proste je riadny výbuch za mňa. Takže ideme dnu. Nič nás nezastaví. Bum. Bum. Takže ja si vystúpim a ideme obsadiť túto fortresku. Ináč pochválte mi, ak mám dobrý skin podľa vás, akože v Robloxe. Tak to nejako vyzerá. Ok, to máme vyhraté. Keď neviem odkiaľ ponastrelil, ale to je snad jedno. Mám 174 level. Povedzte mi, kto má viac? Kto má viac? Do komentárov mi napíšte svoju obľúbenú Roblox hru. Na prvý komentár tam srdiečko a podobne. No takže idem zerať s týmto nákladiakom. Ináč potom sa vyjadrím k tej súťaži, čo som dal v príspevku, že bude súťaž v Brawl Starse. Na to sa ešte tiež upresním, že ako to bude prebiehať. Zatiaľ som nenatočil ani jedno video s tým typkom, ktorého som si chcel vybrať, ale som nemal veľa času, ale vrhnem sa na to. Verte mi, tá súťaž ešte len začala, takže máme na to celé 2 mesiace, myslím. No hej, povedal som, že to skončí v auguste. Za koncom augusta, takže sa máte na čo tešiť vlastne. Je to veľké budovy, táto bomba vlastne nedokáže odpáliť, pozerajte. Bum, a nič sa nestalo. Takže musíme si nájsť nejaký terčník, nejakú baseku niekoho a potom urobiť raid. Do komentárov mi hlavne dáte vedieť, aká zbraň sa vám na tejto hre asi najviac páčila a tiež nezabudnite dať like, odber a tiež prvý odkaz dole v popise bude môj Instagram, na ktorom mi môžete dať follow a môžete ma tam sledovať. Nemusíte, nie je to povinné, ale ak chcete, aby som pokračoval v kontente, tak ma to viac podporí, než si dokážete predstaviť. Na Instagrame som tiež rozmýšľal, že spravím nejakú extrémnu instastorku, neviem, z hry.
A tiež čo sa týka Bravlu, tak Megapik bude čoskoro, možno aj dneska je už, ja som to nekontroloval, ale dneska sa pozriem na Megapik, či tam je. A potom si môžeme niekedy zahrať, treba z mojich shortov môžem spraviť nejaký väčší opening, ako predtým. No dobre, ideme tu na tohto typka vyprázdniť. Keby počujete nejaké divné zvuky, tak to len z vedľajšej miestnosti. Vyzerá to tak, že nemá bunker, ale môžeme mu to odprasknúť aspoň takto. Vlastne nič mu to nemôžeme odprasknúť, môžem skúsiť toto, ale to nič nespraví. A zrejme tu ani není, takže ideme inde. To dosť mrzí, pretože práve že som myslel, že tento typek by tu mohol mať bunker, ale pôjdeme inde pozrieť. Ale táto, dá sa povedať, že tento nakladiak je extrémne OP za mňa, pretože ja proste prídem, odbachnem mu vchodové dvere a proste hneď môžem ísť dnu s okamžitou platnosťou. A jednak môžem tých jeho NPC-čiek, tých jeho poskokov a drona môžem odpaliť na jeden hit tou raketou. Vlastne inú zbraň tento nakladiak použiť nemôže, len proste boom a boom, no. Tento typek, no, čo som vravel, tu má laserové ochranné dvere, ktoré keď ja cez ne prejdem, tak ma to instantne zabije, ale ja to môžem takto odbachnúť. A tento tu tiež nemá bunker, ale za to môžeme ho nejako naštvať, že ho odbachneme. Napríklad. No, nevidím to, že by tu niekde bol ten typek. A tak, dobre, tak idem inde. Ináč potom vám môžem ukázať moju loď. Sice nemám nejakú extra, mám len tú základnú. Ale mám aj prístav. Lebo v nových updatech pridali aj lode a tiež lietadla. Predtým tu boli len tanky a helikoptéry, ale teraz je toho viac. A hej, tam je moja fortresa. OK, to asi som nechcel úplne ísť, ale môžem aj toto odbachnúť. Prečo nie? Bum. Mňa baví takto odbachávať veci, ja neviem ako vás, ale keď vás niekedy štve nejaká helikoptéra alebo niečo, tak sa to vyplatí takto odbachnúť. Ja viem, že existujú aj lepšie zbrania ako je táto, ale za mňa je táto úplne najlepšia. To ja si myslím. Tu je nejaký typek, tak ho úplne prekvapíme, prídeme a bum. A máme voľnú prijazdovú cestu, lebo sa nám otvorili dvere. To by mal mať bunker. No jasné, že má. Vybavené. Bum. Nechám si nabité, či náhodou nevyleze, ale vyzerá to tak, že je možno asi v bunkri. Ale nevadí, ja mám tých poskokov, takže tí ma budú kryť. Vidíte, tu mám troch, takže ideme. Ideme dnu. Ideme spustiť raid. No tu rozglabené dvere, to znamená, že bude 10 tuna. Ale predtým ma stihol zabiť taký laser, ale teraz to už zvládnem. To sa veľmi rýchlo potočí. A môžeme... Ja som to vravel, on je tu. Tak je dole. A teraz rýchlo, kým sa vráti. A nemá tu ten laser, výborne, výborne. To nám úplne hrá do kariet. Dobre, teraz... OK, on sa vrátil. On sa veľmi rýchlo vrátil. A nechcem riskovať, že... ma tu zabije. Takže musíme ísť semka. Tu nám nemá žiaden loot, ale tu nám má. Takže toto ideme rýchlo hejknúť. Asi nemá tu na veľmi zabezpečený bunker. Ale aj tak lepšie než nič. To stíhame. OK, už nestíhame, lebo je tu. On je tu. Troška lagy. To jeho typko musíme zastrediť hlavne. Dobre, výborne. Môj ma zatiaľ pokryjú, zatiaľ čo ja to tu hacknem. OK, už sa zase vrátil. Už má veľa hapek. Nemám čas sa ho sprasknúť. OK. Dosť sa to laguje a on ma za chvíľu dáva. On ma veľmi rýchlo dáva. Musíme toho jeho poslička zabiť hlavne.
Tým sa ťažko mierí. A kruci. On sa toho nebojí. O nie, on ma zabije. On ma zabije, on ma chce zabiť. O nie. Ok, zabil som ho. Dobre. Rýchlo, kým sa vráti. Makaj. No tak. Makaj. Tak mám to a bežím okamžite preč. Ok, zdrhám, okamžite preč. Aj hneď. Šup. A do nakladňaku, ktorá budeme chránení. Čau. Bum. Sťahuje sa. Tak, vybavené. Ešte tohto tu zabijeme. Tak my ideme. Máme všetko, čo sme chceli. Naschledanou. Nasratý. Bum. Ok, to bola posledná rana, teraz už ideme. Musím sa vrátiť do cash kolektora. Čiže ku mne do baráku. A ja bývam vlastne na tejto strane, takže to je jedno. Ale máme akože slušnú nadielku. Takže máme aspoň toto. Takže nice. Môžeme sa dostať do baráku. Ešte týchto odbachneme. Výborne. Nazdar, dementi. Bum. Keby počujete tie divné zvuky, tak to je len vedľajšej miestnosti. Takže idem rýchlo teraz. Niekto strieľa, ajaj. A sme v prčiciach. Skúsim ho zostreliť, ale neviem, či mi to nejako pomôže. Ok, nepomôže, musíme zdrhať. Ok. Už sme tu a počujem veľmi veľké výbuchy. Ok, musíme sa dosadnúť. On je nado mnou. Neviem, kto to je, možno je to asi ten istý typek, ale musíme ísť proste dnuka. Ok, necháme to tu, mne je to jedno, nech mi to aj odbachne. A tak si to dokážem respawnúť, takže rýchlo. Kolektor, rýchlo. Tak sme tu. Bum. Máme to. Yes. Teraz možno tak nedostane. Ideme si otvoriť jeden asi pack. Počkaj, legendary pack je za 100. Nie, figu, za 1000. Dáme si ešte free spin. Tu nás sme v bezpečí. Sice nás asi vybombí, ale keď nevidíme von, tak... OK, takže nám zrejme odbombili ten tragač, čo som aj predpokladal, že spravia. Ale neviem úplne, či nás úplne budú obhľadať. Votujem. OK. Ajaj, oni sú tu. Dive bombera majú. A ja mám dive bombera. Ale lepšieho než oni. Šup, na nich, okamžite. Sviniari. Nebudú prepadávať. OK. Okamžite preč. Air. Dive bombe. Kapabara. OK, tak tá dostane, nebojte. Ja to len tak nevzdám. Šup. To si ešte vyberem, kým som ešte tu. Nice. Čo si zoberieme? Black Hulk alebo Dive Bombera? Asi Dive Bombera, to bude asi istejšie.
A letíme. Okamžite letíme. A nebudú tu naprepadávať. Oh no, oh no, oh no. Je po mne viac ako jeden človek zrejme. To je celý klán, typujem. O nie, o nie, o nie, o nie, prosím. Nesklama, prosím. Ok, musíme letieť preč. Bohužiaľ, naša bejska je ohrozená, takže my letíme preč. Ešte pustíme pár bombičiek. Ok, my asi sa zrutíme. To tak vyzerá. Musím niečo spraviť, lebo inak nás to budú obhliadať a my sa nikde nedostaneme. Ok, musím pristať. Kapabara. Ok, musíme niečo spraviť s týmto. Toto nemôžem nechať len tak. Môžem ešte ísť do arzenálu a ja som si chcel postaviť tohto bombera. A ideme pozrieť, čo môžeme na ňom dorobiť. Ok, to je všetko drahé, ale ja som chcel nejakú loď, myslím. Toto nie, toto nie, toto nie. Toto môžeme. To je čo? To je tento. Nechcem trak nejaký. Ale to je missile trak, to by sa dalo. Toto nič. Tiger tank, to nemôžeme celé. Ani toto nemôžem celé. Čo môžeme také celé dokončiť? Akože úplne celé. A to môžeme celé? No, nemôžeme. Chcel by to nejaký poriadny tragač, ktorý by im naložil, ale ja nemám nič také dobré. Ani toto nemôžeme kompletne postaviť. Tiež nič. Toto môžeme tak celé, ale to je čo? To je AAVčko a myslím, že to strieľa dosť dobré bomby, takže ja to idem postaviť. Musíme to proste kúpiť celé. Nie! Práve vstúpiť. OK, tak to ma extrémne sklamalo. Dobre, ideme postaviť časti, ktoré môžeme postaviť. Toto nič. Nič. 5 čkáčok. Jumbugi. Battlecruiser. Všetko, čo môžeme postaviť, proste postavíme. To je jedno čo, len proste musí mať nejakú obranu proti týmto šmejdom. Do komentárov mi napíšte rady, ako by som sa im mohol pomstiť. Lebo to, čo mi minule spravili, to nenechám len tak. Nič. OK, tak ideme ešte kúpiť jeden ten rare pack. Asi. Prosím, nech tam bude niečo dobré. Jasné, priebeh, no, nevadí. Ale môžeme si akože skúsiť vylepšiť nejak našu armii. Pokúsim sa o to aspoň. Skúsim ešte jeden. No, to už nemôžeme. Nevadí. To dáme preč a toto dáme tam. Máme ešte niečo silnejšie? Nemáme nič silnejšie. Máme 21,7, 30 a 23,3. OK, to je celkom slušné, ale my potrebujeme niečo, čo by tam tých typkov mohlo odraziť. Takže ja si idem zobrať klasický tank a ideme skúsiť koho si odpáliť. Alebo nie, asi tento si necháme. Samozrejme, nevšimajte si tie zvuky. To je z vedľajšieho bytu, alebo vedľajšej miestnosti. Takže ideme skúsiť niekoho odpáliť. Určite to bude nejaká helina, ktorá tu letí ponad nás, alebo niečo. Ponastrela len EPCčka, ale ja chcem niekoho odbachnúť. Tak nám nič neuberajú, takže to je vlastne jedno. Tu nás som niekoho bejsky, tak môžeme niekoho nasrať. Že by sme dali ešte jeden raid. Asi hej.
Tento typek má určite bunker. Boom. Ok, už vie, že sme tu, takže hej, má bunker, no jasné. Asi nebudem mať až taký zabezpečený, ale lepšie než nič. Ok, vystúpime pred jeho vchodom. Alebo ešte môžeme vlastne aj odtiaľto mu odbachnúť ten vchod. Aby sa to nedalo vôbec dostať. Boom. Ok. A ideme teda na to, ideme ho vykradnúť. To máme nabité všetko, ideme dno. Šup. Ok, tu má už trošičku viac zabezpečené, jak ten minulý, takže to bude mať aj veľa money. Takže nice. Do komentáru napíšte, s kým by som mal najbližšie hrať. A podporte ma veľkým lajkom, aby sa mi zlepšili skilly v tejto hre, alebo aj v Bravely. A podporite ma tak veľmi veľa. Toto je asi posledná vec, čo tu dneska spravíme, ale aspoň musíme dať ešte jeden raid. Takže ideme na to. Bum, bum, bum. Tu máme tento. Ja tu mám také obšuradlo, že to takto prejdem. Ok, tak to som pokazil. Škoda, nevadí. Ale keď sa to dá, ale dá sa to preskočiť, ja som to testoval a on sa to dá urobiť. To je taký oblúčik, by som to nazval. Ale pre dnešné video by to asi bolo všetko. Dali sme jeden raid, prepadli nás dementi a obsadili sme jednu fortresku. Tak ja vám ďakujem za sledovanie, dajte like, dajte odber, zdieľajte toto video a tiež si pozrite môj Instagram. A čau.